Tak, dobrý deň. Máme tu jedno koleso, mala by to byť taká pekná Yamaha. Na tejto strane sa to ešte dá. Tuto by to bolo docela dobré, ale horšie je to na tejto strane. Máme to pripravené na merák. Tak. Sú tam meráky nahodené. Ideme sa pozrieť výškovo. Výškovo, stranovo. Ani to neviem očítať. Toľko je tam toho. OK. Ideme na to. Dobrý deň. Tak, čas pokročil. Je 7:30 ráno. Ranní ptáče dal do skáče. Koleso je hotové. A k čomu sme sa dopravili? Táto strana, ktorá bola menej krivá, tak tá nám ide, keď sa pozriete na 3/10, 0,3 mm. Meráme túto plochu meráme, tá nám vedie pneumatiku. Meráme tú stranu tam. Dostávame sa na voľakých 0,7, ale aj s tým, tu keď sa pozriete, celá tolerancia sa tratí na tomto jednom mieste, lebo tu máme zvárku. Vidíte ju? Celá tolerancia sa tratí tam okolo tej zvárky. Ono to veľmi záleží od toho, jak oni tí ráfy spoja. Niekedy ich naklonia, niekedy sa posunú, niekedy je vyššie, nižšie. Čiže tu na tej zvárke tratíme celú toleranciu. Teraz ideme na tú stranu, ktorá bola taká krivá. Čiže tu sme paradoxne výškovo lepšie, ako túto na tej, čo bola tu sme paradoxne výškovo lepšie, ako na tej, ktorá bola kvázi lepšie na tom, čiže táto sa ozaj podarila, tu sme na 0,5 mm. No a už ideme na posledné meranie, zase sa bavíme o tej hádzavosti, tam sme na 0,7 z tých 2,5 alebo koľko som to narátal. Problém bol u toho kolesa, zase ako vždycky hovorím, bol tam problém na tenzii. Nemôžete jazdiť na mäkkých špicách, mäkké špice není dobre, lebo vtedy sa to raz zavesí na tú špicu, raz na tú, to koleso vajlá. Vy ho môžete mať vycentrované, ale keď sú tie špice napnuté, tak je s tým problém. Bol tu pán, ktorý mal, táto jedna špica bola funkčná, títo dve špice boli zlomené, táto bola funkčná a ďalšie dve boli zlomené a oni si to nevšimli. Táto špica niesla celú váhu, títo 4 okolo nej sa viezli. Tuto sa to normálne vytrhlo kus toho náboja a chalana 4 hodiny šili. Pánko hovorí, noci sme prekecali o ventiloch, noci sme prekecali o lakovaní, o rozvodových remeňoch, ja neviem o čom všetkom, ani minútu. Za tí roky zrazov, čo sme celá rodina chodili na zrazy, ani minútu sme sa nebavili o špicách. So zlomenou vojnicou to dáš. S kolesom, ktoré ťa nenese. Nie. Dobre, konec mudrovania, čiže takto to voláko beží, posledné také kolečko. Odbrzdíme, takto beží stranová hádzavosť na tej strane, kde to hádzalo menej. Takto beží stranová hádzavosť na tej strane, kde to hádzalo viac. Podotýkam, že nás zaujíma táto plocha a táto plocha. Hej. Toto je estetické hľadisko, ja to chápem, ale pre mňa je smerodatné, aby mi bežala táto plocha a táto plocha. Hej. Samozrejme, ak mi beží táto, tak ak nemám tento ráv tu prevalený, tak je to bonus. No. Ale je to všetko. Takže takto voláko vám to beží.
Prajem pekný deň, môžete si prísť.